dneška nie je Veľký piatek, všetké ženy majú veľký šviatek. Nie je to salón krásy alebo zraz mládeže, opakuje sa každý rok, je to mendeže. Jakže patrí v také chvíle slavné, darunek tu treba kúpiť zjavne. Najlepší je klinec alebo celú buketu, bombonieru k tému žiadny problém nie je tu. Pýtam šumne klince, Nemáme. fialky, Nemáme. šelienky. Nemáme. Na poradce mi, co mám dať ku šviatku jednej dáme. Bežnice fikus. Šalené, Ta kaktus. Šalené. Ta bežnice palmu zabere více veľký kus. s kvitkami to som mal veľkú psotu, nekúpil som žiadny pre istotu. Ponáhľam vše do jednoty abo do raju, myslím, že o pol hodiny tam zavírajú. Keď už nemám kvitka, žiadna chyba, bomboniera všetko to poskrýva. Nebudem na nej šetriť, sta nech je veľká, že by o mne nehovorili, že som nešika. Pýtam veľký dezert, Nemáme. tam menší, Nemáme. malúčky. Nemáme. A vypadnice, bo za chvíľu my už zavíráme. Bežnice víno. Šalené, Ta ošťu. šalené. Ta bežnice mace zbudze ma z neho i váš pes. A máte aspoň čokoládu? To tu nemáme, bo sme tu len pre parádu. Že by se motor ochľapal, tá co máte? Vajcia. Tak si prosím jedno vajcio.